Poďte si sadkať u nás, cíťte sa tu ako doma. My vždy máme radosť, keď tu vytvorí sa taká rodinná atmosféra. Inak chalani sú všade takí, že proste neviazaní, proste prídu a cítia sa ako doma, lebo evidentne oni nemajú problém s trémou a tak ďalej. Oni sú zvyknutí, stále ich vláčime po celom svete viac menej, tak sú zvyknutí na ľudí. To je inak pravda, pretože ty si charakteristický tým, že chodievaš jednak na sústredenia a teraz veľmi aktuálne si sa vrátil z dvojmesačného sústredenia alebo z prípravy v Austrálii, čo je veľmi, veľmi ďaleko, ale ty si ako jeden z, ja hovorím, že z mála, ale jeden z tých menšieho množstva ľudí, ktorý vyslovene celú rodinu zo sebou berieš. Lebo inak by si to asi nedal, čo? No, 2 mesiace bez rodiny. To je pravda inak. No je to tak, že bez rodiny by som na tak dlho nešiel a tým, že sa chcem kvalitne pripraviť, tak naozaj som sa rozhodol, že ich zoberiem so sebou, čo veľa pretekárov chcú byť radšej sami, ale ja som radšej s rodinou. Ale si aj opalen, to je vidieť. A manželka sa starala o deti však. Ja nemám moc pigmentu, takže... Ale teraz musím povedať, že veľa ľudí tam boli s rodinami, čo si zoberiem, či Francúzi, Slovinci, Slováci, so áno, áno, áno. Zobrali si príklad, vieš, povedali si, aha, Maťo Benuš, čo robí vynikajúci slovenský olympionik, zároveň ešte aj určite vedeli, že ambasádor projektu HIPSA, tak si povedali, OK, tak on berie rodinu, berieme aj my. Na zdravie, zober si to, nechce sa napkať? Pohode? Daj si, veľmi opatrne. Hovorili sme teda o tom, že boli ste v Sydney, v Austrálii. To je asi veľmi vhodné miesto, keď u nás je zima, tam je leto. Zároveň tam boli olympijské hry v roku 2000, čiže tá infraštruktúra je vhodná pre vodné športy? Je tam z takého dlhodobého hľadiska, je tam najlepší kanál na prípravu, lebo dá sa tam veľmi veľa natrénovať. Ako si povedal, v roku 2000 tam bola olympiáda, tak presne v tom starom olympijskom komplexe všetci trénujeme. Okrem toho sú tam vynikajúce posilovne, sme rovno pod Modrými horami, takže dá sa chodiť behať do lesa, je tam vynikajúce podmienky na tréning. A ako to vlastne vyzerá, tie tréningy? Trénuješ každý deň počas celých tých 2 mesiacov, alebo si dávaš aj pauzu, venuješ sa rodine, idete na nejaké výlety? Funguje to tak, že v nedeľu mám voľno. Iba nedeľa? Iba nedeľa, že tam si idem tak maximálne zabehať, aby som jeden deň nič nerobil. On aj keď nič nemusí robiť, tak niečo robí. On je taký typ, takže... A v nedeľu vlastne ideme do kostola, do slovenskej komunity a odtiaľ niekedy po obede pokračujeme na výlet. Vlastne od pondelka do soboty 2-krát denne voda. Tento rok som ešte od októbra začal chodiť na crossfit, takže 6-krát do týždňa som v posilovni alebo na crossfite. Mm-hmm. Takže je to náročné. Ináč včera sme sa, prepáč Romy, rozprávali s Romanom, že Roman bol v Austrálii, ja som tam ešte nebola, a som povedal, že tak za 10 rokov, kým deti vyrastú, ale vy ste cestovali s malými deťmi. Nie je tá cesta náročná? Všetci sa boja. Ja som sa myslím, že prvý rok sme so Simonkom nešli, až keď mal cez rok. Mm-hmm. Bo prvé dieťa to bolo také, že bojím sa, že čo, ale vlastne potom, keď som videla v lietadle tie dvojmesačné deti, a hovorím si, že keď je to dieťa zdravé, to je fakt, že rodičia sa hecnú, vydržia tam let a ono spí, kedy chce, je, kedy chce, takže pre neho to je také easy. Pre nás to je skôr, že my to musíme vydržať a jemu to je úplne jedno. Všetko dieťa má svoj režim, taký ako má doma, tak taký má v lietadle a jemu jedno, kde je. No ale väčšinou deti sa chcú zabávať, udržať ich na jedno mieste je dosť komplikované. Vy máte veľmi aktívne deti. Ale práve to je sranda, že oni sú tak zvyknutí cestovať. Cestovanie v pohode, ale už keď sme tam, vieš, už ste tam, tak asi predpokladám, že len na kanáli nebolo, lebo viem, že chalani s tebou aj padlovali a tak ďalej, ale to asi nebolo jediná vec, ktorú ste tam robili, lebo viem, že ste robili aj rôzne výlety. Pobehali ste okolo Sydney, potom okolí, či? Práve, že tak my sme tam v tom okolí, že ja to tak nazviem, že konečne tam máme taký ten normálny rodinný život, lebo Maťo je 2 mesiace, že non-stop s nami, takže vlastne my chodíme. Čiže aby ste boli s Maťom, musíte ísť do Austrálie? Áno. To je desivé, počúvaj ma. takže Simonko si tak podľa mňa, spätne sme si to brali, že si to užíva na tom, že konečne je s ním 2 mesiace v celku a ja neviem, vstaneme, ideme k vode, navaríme, po obede, ja neviem, ideme na ihrisko alebo niečo, Maťo si robí to svoje. Ale boli ste aj v kopcoch, lebo ak som to dobre niekde, sme čítali, že práve Modré hory alebo Blue Mountains. To je tam 15 minút, takže to je také, že keď večer už nevieme, čo s nimi, že vyšilujú, tak si povieme, že čo ideme, tak ideme ešte tam sa prejsť, takže to je skôr také. Alebo na vyhliadku, tento rok tam boli strašne premnožené hady, tak sme dávali bacha. Hej. Ale kengúry sme sa dočítali, že chlapcov zaujali, nie? Ich všetko. Simonko má strašne rád zvieratka, takže on je taký, že známa, čo tam žije, Zuzka Šikulová, keď môžem povedať pred pár rokmi, čo to bola, kedy odišla 11-12 rokov, tak oni sú tam a ona nás rodinko pobrala na také miesta, čo by sme my nevedeli, že
na jeden ostrov nás zobrala, kde boli obrovské jašterice, kengúry a to sme si tak užili jeden deň spolu. The Basin, ak sa nemýlim. Áno, áno, Basin. Áno. Je tam veľká komunita Slovákov? V Sydney a v okolí? Je tam, akože držia spolu, alebo funguje to tak? Lebo v Spojených štátoch, napríklad Chicago, je dosť známe, tam je strašne veľa Slovákov, veľká komunita. Ako je to v Austrálii? No, nejakí tam sú, fungujú spolu. Už to není jak bývalo, tak? Asi, keď nám to prezentovali, ja neviem, my čo sme tam posledné roky, ale sú tam takí, čo sa stretávajú, samozrejme, tie vzťahy. Mm. Lebo tým, že tam nemajú rodiny, takže vždy sa má na koho ten človek obrátiť, že si také vybudujú s nimi vzťahy. No, ale nešli ste tam cestovať, hlavne ty teda nie, ako sme počuli, si veľký pracant, išiel si sa pripravovať, čakajú ťa majstrovstvá Európy v Prahe, majstrovstvá sveta v Riu, takže zase tam, kde odkiaľ si doniesol medailu, tak tam sa zase budeš vracať, čo je úplne skvelé. Držíme palce, aj svetový pohár v Liptovskom Mikuláši, tak hovorme o tom najexotickejšom, Liptovský Mikuláš. Viem, že pre teba je, asi pre každého slovenského vodného slalomára a tak ďalej, je Mikulášský kanál taký kultový svojím spôsobom, bol jeden z tých prvých. Je to tak, alebo sa mýlim? No ja osobne ho moc neobľubujem. Nie? Dobre. Ďakujem ti pekne. Prečo? No je tam plitká voda a každý rok si tam natiahnem trochu rameno. Aj ten kanál nie je... Čiže náročný? No ten kanál už jednak bol postavený. Ja, 70. rokov ešte. 70. rokov, takže už je trošku zastaralý. Mm. Ale aj napriek tomu sa tam stále dajú zorganizovať veľmi kvalitné preteky. Ale teraz si nenatiahneš to rameno. Všetko bude v poriadku. My sa tešíme, že si aj ambasádorom Hipsa Slovensko, takže aj tam sa uvidíme spolu s deťurencami aj s pani manželkou. Áno, ďakujeme veľmi pekne a držíme palce, pretože tým, aby teraz sezóna vyšla podľa predstava.